Počas minulého týždňa predstavitelia Slovenskej evanjelickej cirkvi zo Starej Pazovy zaniesli humanitárnu pomoc rodine Cvetkovičovej do Obrenovca. O tomto si trochu viacej budete môcť pozrieť o týždeň v následovnom vysielaní s vami a pre vás presnejšie v náboženskej časti, teda v relácii Hrad prepevný. A dnes pozeráme tretiu časť z programu, ktorý bol usporiadaný pri oslave 40. výročia pôsobenia oltárneho krúžku žien. Pohodlnosť, pod
pocit neschopnosti. A dáme sa mu naplniť dármi Ducha Svätého. Thank you.
stigma rodičia. Čo je to láska? Prvé, láska nie je nenávisť. Neubližuje, neklame, lež pomáha. Nie je pyšná ani falošná. Neohovára, nezabíja ani slovom, ani zbraňou. Napísané je, čo by si mal viery a síly, aby si vrchy prenášal a lásky by si nemal, nič nie si. Ako sa list nepohne bez vetra, kameň mlynský bez vody česúcej, ani srdce neposkočí bez lásky ľudí. Láska je milostivá, úprimná, zhovievavá, trpezlivá, silná, spoliehavá. Nezabúda a odpúšťa. Najsilnejšia, keď priateľovi pomôže. Nepriateľovi odpustiť a zabudnúť môže. Láska je život.